prítomný Juro Jánošík. Pred dvoma rokmi dal sa na zboj. Má byť nahák na ľavom boku napichnutý a tak napríklad podobných zločincov zavesený. Legenda ožíva. Keď nezabiješ, ty zabijú teba. Uprostred slovenských hvor. Sľúbil som sa za Valacha. Sa zrodil hrdina. Ale na to je ťažko, daj Juro. Bohatým bral a chudobným dával. Nikdy som nikoho nezabil. Najznámejší zbojnícky kapitán. Zbojníci idú, Jánoši! Je späť. Prečo máš stále vo ústach? Jak už len idú? Budem sa vydávať. Ale Martin Mravec, nechajte ho! Václav Jiráček, Ivan Martinka, Táňa Pauhofová a Marián Labuda. Snáď Boh dá, že ťa uvidím na šibenici, Jánošík. V dlho očakávanom veľkofilme Jánošík. Smrť si po teba príde sama. V kinách od 10. septembra.